No, Jurko nám odchádza na výlet. Na 3 dní do Hampy. Pekne vláčikom. A treba mu dopriať aj tento zážitok s indickým vlakom, lebo to vždycky stojí za to. Že čo? Prvá trieda. To je second. No a ty budeš v tretej, brácho. Ja budem v tretej triede? 6, 5, 4, 5? No, to si ty? To som ja. No a ty si kámo. A ty si tu. Mero. Že to sediace. Bráto. Si povedal, že tam budem ležať. Ja. To mi nehovor, že... Si myslel, že áno. To mi nehovor, že v tomto budem ja 12 hodín. Mero. Vážne? Brácho, to bol jeden, čo bolo voľné. To si jeden si počkaj. Sebe jedna. Ty si ešte v lepšom. Ty budeš tam zabržovanom. Nebráko, toto je on. Toto nemôžeš byť. Toto určite nemôžeš byť, kámo. To je moc lokál. Ty budeš tu, v tomto. Fakt je to môj vagón? Poďme sa tam pozrieť, áno. Hľadaj to miesto. Si... Že čo? No, kde sú tu vôbec označené to miesta? Tu 6-5. 6-5, ty si 60. No, ja som 60. Poď, tu je 13. No, tu budeš na konci. Vieš, to zvládneš v pohode. Jasné, to je úplne normálka, klasika. 54, pozri sa, 62, 64, 63, ty budeš 63, tak si tu dole. Dole som? Žáčko. Čo to bude 10 hodín? To bude 10 hodín. 10 hodín. 10 hodín, tuto budeš sedieť. To bude zaujímavé. No, však poď si pozrieť aj toaletky, jak vyzerajú. Aj to ošetríš. Rovno to aj ošetrím. Kámo, toto budeš mať perfektný zážitok. Tu máš toaletku, umývadlo. Idem na to. Opatrne. Papa. Práško, zvládneš to teda? Potom máš ešte spiatočku. Film som si nezobral, že by som si čítal, ja neviem, čo budem robiť. Pozerať filmy alebo niečo. Nestiahol som si niečo. Stiahnem si teraz niečo. Stiahni si teraz. A ja idem teda domov pomaly. A vidíme sa kedy? V piatok, dúfam. V piatok ráno sa vidíme a pokračujeme. Možno smer Goa. Tak sa drž, brácho. Maj pekný výlet v Hampy. Čau. Papa. Čo je tá taška? Vybuchne na vieš, koľko hneď. Čak zistíš to. Dobrá, keď to vybuchne, tak potom to až zistí. Drž sa už Hampy. Čau. Papa. Maj sa pekne. Čakám. V strese som. Čo je tá taška? Posielaj mi videa, dobre? Dobre. Papa. Keby niečo, volaj. Dobre. Pa. No, tak Jurečko nám odchádza na 3 dní na výlet do Hampy, čo je veľmi krásna oblasť. Snáď sa mu tam bude ľúbiť, má tam mať príjemných 39 stupňov a 100% vlhkosť. A ja utekám domov pracovať. A vidíme sa, dúfam, že za 3 dní. Normálne zajedať banánom alebo čipu, to je strašné. Ozaj ma to čili za... Ja potrebujem kompiláciu tvojho utrpenia. Že celý čas dobre a tuto nejaká zelená svinka. A povedal si no spicy? Nie, to som zabudol. S Jurečkom sme nahodili trošku svek pred našou dovolenkou. Na tento víkend cestujeme do rezortíku. Na spoločné líbánky. Daj mi ručičku. A ideme pozrieť Go. Trošku chill a party. Hej? Uvidíme. Si mi tu prijímaný brácho. Som majiteľ diskoték, ty vole. To má keké rohy. OK.
To je pre teba. A pre mňa to je pekné Jurko. Brácho, ale čo je totálna halosť, že náš prvý maslačaj, ja tomu neverím, ja som to pil skoro denne, keď som tu bol naposledy. Môj už asi tretí. Fakt? Ja som mal teraz v Osapete. Aha, tak ja som nemal ešte, za 2 mesiace. Takto to musíš držať, aby ťa to nepálilo. No. Na zdravie. Papa. No pristali sme v Goe a riešime situáciu. Či zomrieť, aby nás zažíval gepard, alebo si zobrať taxi. Cesta z letiska na náš hotel trvá 1:40 na motorke a je polnoc. A Jureš to zahalúzil, že či nebude po ceste nejaký gepard alebo nejaké nebezpečné zviera. A ja som na tým vôbec nerozmýšľal, teraz tu mi úplne dal chrováka a mi dal geparda do hlavy. A nevieme, či si máme zobrať taxík za 20 eur, 25, alebo zobrať skúter a na skútri by sme už všetko pojazdili. Lenže s taxíkom sa nám to bude brutálne všetko komplikovať. Celá infraštruktúra dopravná. No nebude to taký chill, ako to sme mysleli. No. Ja som ešte zvedavý na tú vlhkosť. V tom momente sa mi lepia kraťace na nohy. Pazušky vyhrávajú. Tak nakoniec bereme Tágoles. Preplatíme to, no. Preplatíme, no, do kúče. Nemali sme si kupovať tie okuliare. To piče. Mohli sme mať na taxík. Kámo, ale tie okuliare si dám teraz rovno do taxíka. Thank you, sir. V pohode je taxíček. Veľký. No, hodinu sme leteli, teraz ešte 1,5 hodiny na hotel. Tuto vyzerá, že sú ubytka. Brate. No, pozrime sa. Check-in tu riešime so sekuriťakom, lebo recepcia je už zatvorená. Yes. Najlepšie, že sadnite si. Jedna stolička. Dobré ránko, fellas. Máme za sebou prvú rušnú noc a vyrážame kontrolovať pláže. Ja sa cítim choro, jak tetrevík. Normálne, že krk ma bolí, soplíky, kašlem, ty vole, perfektné. Ale to nás nezastaví predtým, dneska celý deň iba chillovať a spoznávať pláže. Každopádne indický svek máme nahodený, sme pripravení do dňa. Prvé kontakty s morom. No dobre, dovolenka môže začať. Dobre sme. Jaká teplúčka. Boha, mohol by sa tu dať surfovať, ty vole. Úplne ideálik. Peknúke to tu je. Veľmi pekné. Bráška, čo ti je nány? Čo ti je nány, thank you. Ale dám si svojho, aj ty si dáš môjho. Kokos, brutál. Lebo mňa to brutálne. Kokos. Brácho. Tak si chutnať. Zobral som tu Jurečka do mojej obľúbenej reštiky na Gonde Beach, kde sme boli minulý rok s frajerkou ubytovaní a mali tu výborné jedlo. Jureš už tu stone. A najlepšie nány, decka, najlepšie nány. Fakt, toto je sen. Chutí? Brutálne. Tega. Zase dobré kmezo. Čo si blázen? Mňam. Kámo, ten nán, to je jak pizza. Samozrejme, India sa nezapre. Kravičky musia byť. OK. Ale je to tu nádherné, ty vole, nádhera. Krása strieda nádheru. Iba tento chalan to tu špatí. Ideme práve si pojiť jeden skútriček a trošku to tu pobrázdiť a čo je najlepšia vec, že som sa dozvedel, že sa tu dá surfovať. Tak to si okamžite buchnem, akože minimálne 1 hodinku. No, bereme toto dielo. Brácho, benzínka. Jak vínko. Není toto benzínka. Je to benzínka. Kde je moja benzínka? Neviem, povedal mi, že tu. Čapuj. Ide. Papka. To bude stačiť? Ešte jednu dáme? Podľa mňa to bude stačiť. Jak správni milenci na dovolenke natrieť chrbátik. To je ono.
Tak si pekný. To je telíčko. Ježiš, frajerka musí byť spokojná. Keď by aj moja bola tak spokojná. Dobre, myslím si, že asi budeš. No, tu máme surfíky. Asi sa nepodarí nič z toho natočiť, ale no, nevadí. Decka máme po surfovej lekcii hodina a pol a ty kokos, akože... To bol zabijak. Ale musím povedať jednu vec, že tento chalan je najviac talentovaný surfer. Čo ti šibe? On dal na prvú šupu dal vlnu. A už si to tam potom aj chytal sám. Extrém, kámo, akože rešpekt. Je to trvalo 3 dní, ty vole. Je to mŕte náročné a chceme dať aj zajtra, ale tak uvidíme. No. Ešte jak nám bude za 2 hodiny, jak sa budeme cítiť. We are back. Najlepšie reštike v Agonde. Nechcem nič hovoriť, ale dneska absolútne zaslúžené pivo. Ty kokos, toto je dobré. Hej, si daj mi svojho, prosím. Wow, toto mi fakt chutí. Toto je čo? No tak to, vymeniť si to. Fakt? Toto je chytené? Chycené. Wow. Brácho, toto je aké kyslé pivo? Som v živote nemal tak kyslé pivo. A hovoril, že to je lager. Aj to máme nejaký... Kámo, chicken tikka masala a tieto nány, no nechci, nejebe. Toto čavo už z ulice ma vyhliada. Čo si sratený, brácho? Ja si nevedel, že by si... Tak som musel ísť za parkovať. Ešte nejaké mochitko. No dáme nejaký drinčik určite. Jurko, tu máš mochitko. Daj to sem. No ja som si dal mlieko na naše výročie. Všetko najlepšie. A príjemný barík. Rovno takto pri ceste. Ale jedna vec, ktorú treba podotknúť, je to, že konečne tu máme cenovo dostupné drinky. Čo znamená čo? Že čo to stojí? 4 €? 3-4 €. A ne 20. Bojím sa, že ak som si tam zmenil ten rum, že to bude stáť možno niečo viac. No tak to už je ako, chápeš, to sú tvoje požitkárske veci, ale... 350, čak to sú 4 €. To je v podstate nič. Vieš to, keď som v Bangalore, sme si dali takýto drink a to stalo 15 €. No. Trikrát toľko, 4 krát. Masaker.